Záhadné úmrtia sprevádzajú ešte záhadnejšie listy. Kto našiel telo? Strážca pamiatky. Kto je vrah a kto tajomný anoním? Ak budete dobre hľadať, určite nájdete rovnaké u Deskalisa a Balarela. Čo si povedal prokurátorke? Nič. Prečo ste sa hádali? Vieš to dobre. Si prešibaná hnusná klamárka, ale so mnou sa nebudeš zahrávať. Pusť ma! Pozor! Detektívny príbeh Vraždy v Mozán. V stredu o 20:30 na Jednotke.